Ahojte, zdravím vás pri ďalšom videu na kanáli Garant Autoservice. Dneska si ukážeme, ako sa rozobere a vymenia sa ložiska v rozvodovke. Je to rozvodovka z BMW X3, 2-liter diesel. Je to táto rozvodovka. Dosť často na to tie auta trpia, že tam tie ložiska odídu v tej rozvodovke. A potom to rachotí, vibruje to, kade čo to robí. Takže dneska si ukážeme, rozobereme ju, vybereme ložiska, ukážeme si vadné ložiska a potom si ukážeme, ako zložíme. Takže ideme na to. Tak, rozvodovku sme si rozobrali. Vybrali sme si s nej aj ložiska, takto. Takže tu sú lamelky, ktoré sa tlakom, no tlakom, tu je taký motorček. A ten toto roztiahne a stiahne. A tým sa tie lamely otvoria, zatvoria a tým sa prenáša ten náhon. Ďalej, v podstate to nie je nič zložité. Potom si ešte pozrieme tie lamelky, ako sú v stave. Sice majú dosť vôľu, fúha, nemali by byť až také voľné. No ale tie ložiska, neviem, či to budete počuť, ale sú akože riadne. Neviem, či to bude tak počuť na tom zázname. No toto riadne rabka, takže jedno ložisko, druhé. Ono, tie ložiska by mali ísť tak stúha, keď sú dobré. Nemôžu ísť tak na voľno a oni majú aj vôľu. No tak toto riadne rabka. Ale neviem, či to budete počuť. No, každopádne toto je keli. Každopádne si ju preložiskujeme, dáme si nové gufera, vyčistíme, vypláchneme si tú rozvodovku a zložíme. Tu je ten šnek, ktorý rozťahuje tie lamielky. A tým sa zopne. Teda tým sa tie lamely akože zopnú a preniesie tú cestu reťazku náhon na predný kardán. Zadný je stály náhon. Takže to je celá tá vec. Ešte si pozrieme tie lamelky, ako my ich máme v stave. Čo tam potrebujem? Opačne, presne. No. Tak. No, nechcem, že sa mi to rozsype. Tak. Máme to vonku. Tu je tu okno. No. Zabereme si len páč.
Ale lamielky sú ešte OK, ešte sú tu tie zárazy, tie keď už zmiznú, tak znamená, že sú tie lamely opotrebované a už to bude prekazovať, už to nebude prenášať náhon. Takže toto tu vyzerá dobre, to nebudeme riešiť, len sa preložisko, vymenia sa gúfer a olej a bude to OK. Tak pokračujeme ďalej. Tak, ložiska už máme tu, nové. Raz, dva, tri, štyri, tam sú nové guferka. Bloky som si očistil od tmelu, aj som ich vystriekal od starého oleja, aj s tými pilinami, čo tam boli úplne. Zložil som si spojky, tie sa očistili tiež. Je v základe toho, keď to už raz pilinuje, aby sa ten šetek borda odtade vystriekal, nech sa to nedostane znova do nových ložisk a do čistého oleja. Takže ideme si ju poskladať a potom si ešte ukážeme, čo sa robí na tom aute, na tej X3-ke. Tu X3-ku som celú netočil, lebo nestíham všetko točiť a medzi tým ešte robiť. Pak je to fuška, takže chcem vám ukázať iba túto rozvodovku, ako sa robí, v podstate to je, nie ako sa robí, budete to brať ako návod. Iba som vám chcel ukázať, že dajú sa veci robiť aj v dielni, len treba na to kľud a trpezlivosť a ide to. Robíme si ozaj veľa vecí sami, robíme si sami aj prevodovky, všetko v podstate, čo sa dá, tak robíme si tu, neposielame to nikam, lebo potom, keď sa to pokazí, tak sú to dohady, lebo tam, kde to robili, povedia, že zlá montáž, my povieme, že oni to pokazili, takže túto, čo si urobíme, tak za tým si aj stojíme. Takže ideme si ju zložiť a potom si ešte niečo ukážeme na tom aute. Rozvodovku máme poskladanú. Ložiska sú na mieste. Robil som to tak, že som si ten blok nahrial hliníkový a to ložisko tam v podstate len samo padlo. Niektorým som troška mohol sa pomôcť, len tak som ujemne ťukol. Nelisoval som ich preto, lebo zle sa ten blok dáva do lisu a keby to, sa to ložisko chytí krížom, tak on nahrnie ten materiál, že ho zhrne dole a to nechcem. Tak radšej si ho nahrejem, ložisko tam klzne, to sa ochladí a stiahne sa to a drží to tam. Takže radšej to robím týmto štýlom. Nič, nanesem si tmel a pokúsim sa tie bloky dať dokopy. To je asi najhoršia časť, to dať dokopy, lebo táto hadička sa tam prevlieka pomedzi ten šnek. To sa dosť zle robí. Ešte si prilepím magnet, aby som ho nezabudol. Tak. Ten je prilepený. Tmel používam Victor Reins bez acetaténu. Ten je podľa mňa najlepší. Tie acetaténové nemám rád, lebo po nejakej dobe zvyknú prepúšťa ten olej a potom to slzí. Tento je výborný. Zatiaľ asi najlepší. Čakať, takto. Mám to.
No. Značku ložisk vám neprezradím, na tu sa nemusíte ani pýtať, lebo kým som vychytal, že ktoré ložiska sú OK, že najviac vydržia, tak to chvíľu trvalo. A ani originál ložiska, keď objednáte od BMW, nevydržia toľko, čo tam montujem teraz tieto. Proste tieto rozvodovky na tie ložiska trpia, každá jedna. Ten bavoráky majú s týmto problém. A našiel som dodávateľa ložísk, ktorý mi predáva jednu značku konkrétnu s konkrétnym označením typu ložiska a tie vydržia. Tie naozaj vydržia. No nič, ideme si to dať dokopy, zošrobovať a budeme veriť, že to bude OK. Rozvodovku mám zloženú, poviem pravdu, že mierne som bol troška rozčúlený, lebo nejde to až tak ľahko zložiť. Stále má to jednu lampu od nervov, ale nevadí, máme to zložené. Tralá, rozvodovka je zložená, všetko sa nám krásne ľahučko točí, funguje. Takže to znamená, že máme všetko v správnej polohe. Akurát ešte raz musím objednať toto zadné gufero, lebo som nezvolil správnu techniku montáže, ale nevadí. Zajtra nám príde druhé. Nebolo nejaké extra drahé, 11 euro, ale to samozrejme platím ja, lebo som ho poškodil ja. Takže rozvodovku máme hotovú. Ako som hovoril, toto BMWčko som vám celé nenatáčal, lebo nestíham natáčať aj to, čo robím ja, aj to, čo robí kolega, lebo aj robiť musím, takže jedno s druhým. Tak si len povieme jedno toľko k tomu. Menili sa tu spodné ramena, čap, tyčky stabilizátora sa menili obidve na obidvoch stranách. Tu ešte čakáme rameno, lebo nám prišlo druhýkrát vadné rameno. Neviem, kto tam kontroluje tie balenia. Tuto to neuvidíte. Lampa. Nejaká nerozbitá lampa. Tu je lampa. Tá svieti ti, aha, tu môžeš dať akurát tak nabiť. Ďakujem. Inak máme tu jeden veľký problém s lampami, už neviem, aké lampy mám kúpiť, lebo väčšie nesvieti. Menila sa remenica na kľuke, menil sa, tam neuvidíte možno hore, termostat, hlavný motorový termostat na Eger ventile. To sa robilo, tu sa potom, tu je tá rozvodovka, sem sa dáva na to. Sem sa dáva tá rozvodovka. Potom sa tu robilo na tomto kardáne, neviem, povedzte mi, toto stredové ložisko a tu sa menil kardánový kríž za nový, alebo bol úplne vybitý, už asi je vyhodený, nevadí. Takže toto sme tu robili. Dúfajme, že to bude OK. Ako nemá byť tu, čo byť, nemá tu byť čo nie OK. A tu je ten kardánový kríž. Je úplne suchý.
zadreté tie guličkové ložiska, potom to robí, čo nemá, strpa to, vybruje to, hádže to ten kardán. Takže tak, ľudia, o tomto BMWčku len toľko to málo. V podstate to video bolo len o tom, že si to v podstate robíme všetko sami, čo sa dá, aj prevodovky, rozvodovky, diferenciály, tieto ložiska, takže ide to, len treba trpezlivosť, ktorá mi dneska síce prišla, lebo som mierne vybuchol. Už nevládzem troška s týmito autami narábať, ale nevadí, funguje to. Takže sa vidíme, dúfam, že pri ďalšom videu, a že ma budete sledovať ďalej. Ďakujem vám veľmi pekne, tak sa vidíme. Čus!